Druhý ročník olympiády materských škôl, ktorý organizuje základná škola s materskou školou kňažia, prilákal približne 100 drobcov. Do olympiády sa zapojilo 12 materských škôl z okolia Oravy. Na škôlkarov čakalo niekoľko stanovišť, kde si zmerali nielen športové, ale aj vedomostné zdatnosti. Niektoré stanovištia sú skôr oddychové, kde tam riešia hádanky, skladajú pucle, ale takéto sú iba dve stanovištia, plus majú ešte za telocvičňou skákací hrad a takisto veľmi veľké poďakovanie chcem touto cestou vysloviť našim hasičom z Kňažej, ktorí sú tiež na jednom stanovišti a detičkom vlastne ukazujú základné vybavenie hasičského auta, ako aj prúdnice, ako sa hasí požiar. Najmenších usmerňovali najmä starší žiaci zo základnej školy Kňažia, kde olympiáda prebiehala. Okrem radosti z pohybu sa mohli tešiť aj z medailí. Počas uplynulých dní dosiahli plavci z mestského plaveckého klubu Dolný Kubín viaceré úspechy. Svoj prvý medzinárodný štart absolvovala ako reprezentantka Slovenska v talianskom Kaorle 12. mája Linda Urbanová. Do finále sa síce neprebojovala, no svoj prvý štart zapísala 26. miestom. 6 pretekárov bojovalo 13. mája o dobré umiestnenie aj na prvom triatlonovom preteku tohtoročnej sezóny v Bratislave. Medailu si z tohto podujatia odniesla iba Eliška Šišková, ktorá bola spomedzi 16 dievčat vo svojej kategórii druhá najrýchlejšia. The Angel Ondrík sa umiestnil na 5. mieste, Jakub Plešinský na 7. a Miroslav Plešinský na 9. mieste. Kategóriu starších žiakov reprezentovali súrodenci Daniela a Daniel Ondríkovci. Danielu od 3. miesta delili 200 a tak sa musela uspokojiť s nepopulárnym 4. miestom. Daniel skončil na 12. mieste. Plavci sa zúčastnili aj jarných majstrovstiev stredoslovenskej oblasti. Štyria pretekári spoločne skočili do vody 14 krát a vyplávali si 10 osobných zlepšení. Matúš Páleník zaplával osobáky v každej svojej disciplíne a 400 ho delili od bronzovej medaily v disciplíne 200 metrov prsia. Sofia Legemzová sa umiestnila v top 10 na 8. mieste v disciplíne 100 metrov motýlik. Taktiež aj Viktória Maceková sa do top 10 prebojovala v disciplíne 100 metrov znak a vyplávala 7. miesto. Sofia Peniaková si vyplávala 6. miesto v disciplíne 200 metrov prsia, 5. miesto v disciplíne 200 metrov voľný spôsob a v disciplíne 100 metrov znak obsadila bronzové 3. miesto. 5 pódiových umiestnení si domov odniesli plavci z 13. ročníka hornoturčianskeho akvatlonu, kde Dolný Kubín reprezentovalo 14 pretekárov. Prvé miesta vybojovali najmladší pretekári Eliška Šišková a The Angel Ondrík. Ďalšie dve pódiové umiestnenia pridali aj starší žiaci. Víťazkou kategórie bola Linda Urbanová, Daniel Ondrík si odniesol 2. miesto. Víťazné ťaženie ukončila Katarína Mikulová mladšia, ktorá sa stala víťazkou kategórie žien. Uplynulý víkend hostil Dolný Kubín druhé kolo prvej ligy v Spieraní. Ani výhoda domáceho prostredia nezaručila prítomnosť všetkých starších odchovancov klubu, a to na úkor dlhodobého zranenia či povinnosti v Českej lige. Po druhom kole sú tak spierači z Dolného Kubína na 5. priečke. Momentálne za Dolný Kubín dvíham teda ja a potom juniori. Dominik Murín, Igor Melník, Žiak Jurovencel a ešte junior Maťo Gerát. Lídrom tímu sa stal Jehor Melník, pôvodom z Ukrajiny, ktorý dvojbodom 262 kg získal 318 bodov. Spravil som nie svoj osobák, do toho mal som 117 tých, teraz urobil som 120. Žijem som v Bratislave, no nikdy bývam v Dolnom Kubíne a tuto veľmi mi sa páči. Tuto dobrá príprava k súťaže. Ja by tu trénoval vždy. Druhý spomedzi Dolnokubínčanov skončil predseda klubu Tomáš Chovanec. Dvojbodom 217 kg získal 253 bodov. Tretie miesto vybojoval Ľuboš Bajčí, vďaka ktorému tým získal ďalších 235 bodov, keď v dvojboji vzoprel 130 kg.